Ďakujem, že tú pumpu hentom ja som nevládala. Trénuje, trénuje. Spartakia daj deby, nevieš? Spartakia. V Prahe. Ideme ešte na 2 hodiny, tak ideme ešte na hodinku. Dobre, OK. Čita. Nedá pokoj, nikto zimu. Nedá mňa pokoj nikdy, čo si myslíš? Oha. Od jednej až? To je báty. No. Dobre, nedolámte sa. A viete to, keď sa vidíte? Ale tá neboja.